jedna teď. Boost. Ježe, on GM. Dobre, vypnuté. LOL. Mi sa objavila polovica vecí v inventári. Ja to vďaka tým veciam trocha laguje. Ja to neviem, reaguje vôbec. No vidíš, takže máš výhodu. Lepší komp. Lepšia myška, samozrejme, hej. Jak dal. Fú, ja tu mám niečo na prste. Doriti, počkaj, myšku mám zle. Dobre, môžeš ísť. Napravuješ si síce myšku, ale môžeš ísť do mňa. Ježiš, má trojklik ten bere. Ja zdúra ten zmrt, sa mne nepáči. Jakub, ty používaš ten trojklik tvoj? Nie. Ale môže používať aj jednoklik, keď chceš. Juj! Mám používať jednoklik? Áno. Ale keď chceš, nemusíš. Dobre. Počkaj. Juj, ja už to bol v strojčku. Juj.